Ahoj, som Petronela, autorka blogu Nelka Food a v dnešnom videu si spolu ukážeme anielsky dobrý kváskový chlieb. Na prípravu rozkvasu budeme potrebovať 100 g pšeničnej chlebovej múky, 100 g vody a 1 polievkovú lyžicu kvásku. Necháme kvasiť pri izbovej teplote zhruba 9 hodín. 2 hodiny pred prípravou cesta si v miske zmiešame 600 g pšeničnej chlebovej múky, 430 g vody a necháme prebehnúť autolízu. Zhruba po 2 hodinách cesto vyzerá nejako približne takto. Teraz ho budeme na miernych otáčkach miesiť zhruba 4 minúty. Až teraz pridáme k cestu rozkvas a celé necháme premiesiť zhruba 2 minúty. Až teraz pridáme do cesta 20 g soli a cesto budeme miesiť dovtedy, dokým sa nebude odliepať od stien misky. Za použitia robota na nízkych otáčkach by to malo trvať približne 3 minúty. Hotové vymiesané cesto si preložíme do misky, v ktorej ho necháme 2 hodiny kvasiť a počas tejto doby budeme cesto prekladať. Je dobré ho preložiť aspoň 3 krát. Nakvasené cesto si vyberieme na jemne pomúčenú pracovnú dosku a stočíme do ošatky. Stočené cesto vložíme spolu s ošatkou do chladničky, kde ho pri 5 stupňoch necháme kvasiť. V mojom prípade to trvalo zhruba 19 hodín. Treba si to však odsledovať. Nakvasené cesto pečieme vo vyhriatej rúre so záparou. Dúfam, že som pomohla každému kváskovačovi, ktorý to potreboval a že sa pustíte do pečenia ešte s väčším odhodlaním ako doteraz. Prajem vám usmiatý kvások a dúfam, že sa čoskoro vidíme pri novom videu. Ahojte, Petronela!